Yo! Tak, že neviem, kam pri ďalším remíkom, chlapci, ďalší piateček, sobota, nedeľa, či aký je dneska deň, aj neviem, aký je dneska deň, ale je tu ďalší týždeň, ďalšia dávka vašich parádnych výtvorov, na ktoré sa teším. 18,7K, stúpame každý týždeň, ty vole, tie reddity normálne si idú a ja sa tomu teším, ako furt, tá radosť trvá proste, tá radosť trvá a poďme si to zoradiť znova o top príspevkov, čo ste to zase postvárali, chlapci. Novinka, čo sa týka rád do komentárikov, skúšal som to na komentáru, ale tam je obmedzený počet 500 komentárov na odpoveď, takže aj to mi proste YouTube kazí, proste všetko je zle, úplne to zle. A tu nie je šanca, proste uzavrej sem mier, tak srte už na to. Srte už na to. Boha, ja mám sopel. No, pripravený na ďalšiu dávku, povedá to 320 votov, zachraňujem remíky, starý Fipko. Dneska som prečil 3 demóny a som top 208. Fipko vidí 20. Fňuk, toto im to sa mi nepáči. Čo to je? A vy ste úplne proste dementy. Jaké intro? Ja tu furt jestem outra a ty aj nedávaš pozor proste. Jaké fňuk, ty vole, to vyrobíte sračky proste, halo? Prečo to 300 sa ja bol to, poveď ďalej. Zachraňujem remíky 3, ty koľko si toho spravil? On vyhral ty vole dnešné remíky. On má 2 posty pod sebou, what the fuck? Starý Fivko, nevadí mi, že midbo ide iba na 20 posledov. Zvýšim si rozlišenie obrazovky. Fivko vidí 20, ten 144 Hz monitor nejako sek. Chlapci, ale... To je taký dementný formát. Toto je najdementnejší meme formát, aký som tu videl. Čo to je? Viete čo? Idete mi do faka s takýmito dementnými postami. Kde je zachladne remiky dvojka? Kde máš dvojku, ty degeš? Musí mať 18 plus, aby som pozrel jeho profil? Tak to sa bojím, tie dvojky. Dvojka má iba 11 votov. Nie, ty nemôžeš urobiť remik, ktorý sa hýbe. GIF robí brr. Tak už viem, prečo má tak málo avotov. Poďme ďalej. Fivkovi auto 2 remastered. Typek mi poslal e-mail s tou zelenou, už som to videl. Ešte to teraz pozrieme odborným okom, lebo som si to tak zbežne pozrel. Teraz si to pozrieme normálne, že ako takto, hej. Anagon, čo minulé dal to dobré outro. No, kus zelenej. To čo, áno, zobral ty rady od ľudí, áno, furt sa to vieš, že 104 komentárov to má, ty vole. Poď na to, rozmení to, toto bude dobré. No, je tam proste zelená, je to dobré, je to lepšie podľa mňa, je to lepšie. Mne sa to páči, takto to je cool, takto to je dobré, výborné, toto je, že také. A zmenil sa na čiernu znova. Komentárov piču čo? Už nič na tomu nechýba. Zaujímavé ho dokonca. Neviem, tiež na tým rozmýšľam. Aj tak je, vieš, ja nie som moc autorový typ, nikdy som nebol, takže ako to autor možno aj keby bolo, tak ho použijem raz za pol roka. A teraz všetci hovoria, že to je debil, rieši to 5 týždňov a aj to pre mňa používať. No to som ja. Nie, toto je dobré. Miesto toho Adagon by tam mohlo byť znak Instagramu a Fivko. Alebo čo ja viem, takým tým tiež prehľadným, znak proste, tá ikonka, čo ako na appke, nie je farebná, ale taká to prehľadná. A aj týmto fontom by tam boli Fivko. To je veľkú. Ako však všetci vieme, že zrobil Adagon to outro. Subnautika, no poď na to. To má 6 sekúnd. Ďakujem. Toto som potreboval. Ete lat. Toto som potreboval. Ďakujem, toto som predesel mi. Hop. Ďakujem. Ete lat. Teraz som prečo chcel vidieť. Bespy mi nakreslil ďalší obrázok hneď po streame s Izákovom streame, mi to nakreslil, som to hneď zdieľal na Instagram, výborne, parádne. Tuto lížičku som pozeral, hej, niekto by tam poslal nejaká Google lížička či Android lížička, čo stalo to $200. Chcem nejakú lacnejšiu. Zase to je bez linku proste, ja to nechápem. Ja tu je, okej. Okay. Tu stojí koľko? Iba 50. Ale to nie je tá z reklamy, to je iná. Vidíš, tá má bielý držiak, táto má žltý, to je iná proste. Ja chcem tu z tejto reklamy. Čo je toto, zmeníš si skin, koňo? Haha, však toto je môj skin, ale ja mám skin a s týmto straším všetky okolo mňa. Keď robím šivkový autor, ale dám iba 8,5 bol z 10. Jak iba, nič nevážite. Nápad, jelikož tu máš anketky a na Redditu je možnosť vytvoření anketek, tak navrhuji šivkový občas dávať nejakú anketu sem na Redditu. Mne? Anketky mne nezajímají. Jo, najmenšia možnosť, jo. Drabil som to. Menší fanart, snažil som sa, pekne, však ako snažil sa, no. Varovanie. Keď ti v Minecrafte pri tom dia slupe buchne creeper, to nemôže byť pravda. Hej? Nebuchne mi tam, prečo by to buchal creeper, čo som nejaký nubko, alebo čo si mi chceš povedať, že mne buchajú creepery pri dome? Nikdy! Fivko, nižší spawner, ja... Chlapci...
Doteraz nechápem, prečo nemám nič z Pioneery. Vy ríkate, že to je XP farma najprv, ale už vidíš mňa robiť si XP farmu. Druhá vec, mňa by to zabilo, tak radšej zničím ten spawner. No, furt všetko mi kritizujú, čo spravím v tom Minecrafte. A keď vyhrám hru, tak napíšete, že som nič nespravil ten part. Pamätáš si ho? Koho? Čo? Toto bol on, keď bol mladý. Faka už. To je také 9 isté. Ďakujem, pekné. Dôležité info, aha, viem robiť apky, hry, rozšírenie napadlo ma, že by som spravil rozšírenie pre Chromium, pre hľadače apku na mobil, ktorá by spristupnila anketky. Jako to, čo? Jako? Dám áno, ale jako. To neverím, že to ako by, čo? Menší fanart, že toto je si týpek, čo pred chvíľou sem dával fanart. Keď si chceš kúpiť niečo zvyšiu, obraz, ako v realite. Prečo to není opačne? Prečo? To není opačne. Dúfam, že sa páči. Vy dementi. Toto je pekné, ale nevystihuješ tú emóciu. Ten nápis nie je spojený s tou emóciou obrázku. To nemôže takto byť. Ale pekné. Čo je toto? Fifko Nubak easy pod minútu. Serete ma chlopci? Písali mi ľudia... Veľa ľudí písalo, že to nedalo, hej? Veľa ľudí písalo, že to nedalo, tú hralku. A niektorí sa našli, čo to dali 40 sekúnd, 45, 39, 50. Ja kúkám, že vy ste retardovaní. Vy ste nejaký roboti, alebo čo? Jak to dali, proste? Nechápem, no je zle mi z toho. A tohto chcem vidieť. Či dal nejaký 40 sekúndový čas, alebo čo? Alebo akým štýlom? No poď. A to horálka poď na to. To už teraz má už iba 50 sekúnd videu. On si to darme do hrdla proste. Aj to je spôsob. Vole, nejak šrotuje. Ako takéto dva kusy ma jadať, ale to by som mal húbe pol minútu potom. No, ide. Ide tlačiť. Čo, kde je tá horálka? Kam zmizla? Ty máš húbe čiernu dieru, chlapče. No, prežúva. A teraz za plnú húbu, to nemáš šancu prehltnúť. Ja chcem toto prehltnúť. Nedá. Nevidíš? Nevie. Čo? Či už to má z sebe? Pozeraj, ale mu to mizne v húbe. On to už má celé v ústach. Teda musí už prehltnúť, musí už iba. A čas? Má to, on to už... On dal posledný kus, už vidím, že má prázdne ústa. Hotovo. Aký? Čo máš, čo tam je? 41... 41 sekúnd, tam a dobre som videl. 42 se... To mi chod do faka. Ako je to 10 sekúnd lepší čas odo mňa, to je ako celkom... toto mi rád spať tieto časy vaše, to mi rád spávať tieto vaše časy posraté. Hovada, ty byla nasratý som teraz. Pomeď ďalej, petícia. To čo, to čím si písal? Lakťom? Tieto vaše petície, to je neuveriteľné. Alebo toto není petícia. Tohle udelal pred rakem. Toto plus toto, 2,5. Toto, chlopči, ja potrebujem vysvetlenie dáka, lebo toto je moc zložité na mňa. Intro pre Fifka. Robil som ho 3 dní. Ja najradšej tých ľudí, čo prvé čo napíšu, robil som to týždeň, robil som to 2 týždne, robil som to mesiac, robil som to rok. Nikoho to nezaujíma, koľko si to robil. Nechápem proste. To je pesnička, je tá moja. Áno, poď, ale intro som ho nikoho nepýtal. Ale tak dáme tomu šancu, nie? No. Pekné, no. Pekné. Toto je čo? Ja som to vyhrál podľa mňa. 30 kusov oblečenia som na sebe. 30 kusov oblečenia. Žiadne outro nenahradí záverečné kuposity po videu a následne F9. Je to taký, tiež taký boj. Taký boj, jak bodkári. Boj dvoch strán. Chcú outro normálne, nechcú outro. Ja neviem stále, jak to chcem robiť. No, toto už robím, už to objednám, už ma nehajte s tým. No, Fifko, čo zase bude toto zase ostrých ponad to? A chce ma roztrhnúť znútra. Cítil som, jak to je dnu. Mám aj kus dnu. Joj. To strašne bolí. Vy sa strašne nudíte, že? Bože, o nie. God, bože! Fuck. Fuck. Vy sa strašne musíte nudiť, ty veľké takéto sračky robíte! Outro. Ty vole. No, poj. Však to už som videl. Aj to už som videl, čo to mám s Redditom? Môj první meme, dúfam, že pobaví. Poď na to, chlapči, ja ti verím. Asi by som sa, do naha by som sa asi nevyzliekol. Toto je memík z roku 2019. Dej. Toto tu bolo, keď som robil aniela do snehu. Kikaj, načo sa by si to vedela? Filip ťa podvádza. Ja si hovorím, že koľko nám asi vydrží a tie brebyky každý týždeň. Myslím, že už to dlho nevydrží. Keď si objednáš reprach Číny a pustíš ho.
Pekné. Ty vole, táto smrčka už je taká celkom obohratá, to sa vraciam v čase a dneska. Normálne, ak som sa tento týždeň vracal v čase s videjkami, tak aj v týmto remikov sa vraciam v čase späť do 2015. Keď si napätí celý diel remikov, lebo si myslíš, že v nich budeš, ale nakoniec myslíš, že tam nebol. Toto sú remiky z roku 2018, chlopci. Toto tu bolo, keď začínal môj Reddit. Dneska ste pochytili odo mňa náladu, vracia sa späť v čase, alebo čo? Učím sa piť remix. Vyzerá to pekne ako, ten obrázok. Poď! A ten drop, prosím, nejaký porádny, nech ma zhodí do stoličky. Ja to tam budú nejaké moje oné hlášky aspoň, alebo čo. Občas tam dačo zadrem, ale ináč len hubička. Ale keď sme pri remixoch, tak mám si pozrieť remix, čo mi už spamuje mi týpeček asi už, ty vole, 2 mesiace. Aj Norman chcel ešte remix po mne. Okno demencie. Taký metalový? To je tak preautotunované, ty vole. Dementi. Mne si nelúbi ten autotune, tam je taký, že nerozumiem ani čo hovorím. Dementi! To je vaša pesnička, chlapci, to je vaša hymna. A ten Norman dal čo? Nightcall, to je nejaký hororový oný remix? Ten sa vždy vyhrá s tým klipom, ten skapína z neho. A ten, ten Gandalf. Hore právo, Magic Archer, keď vyšiel. Toto je čo? Ty ho Norman dal tých klipov, podľa mňa týždeň to robil. Titulky ja nahodil, hen. What the fuck? Úplne super klip sa mi ľúbi, úplne super spravené. Ty kúkám, že čo? Pozerá na ten klip, to je ako premakanvo. Dosť premakanvo. Ako tá pesnička nie je nejaký môj štýl, ale klip je úplne, že kúkám, že ty vole. To niekto robil album na mojej sérii, Rip Ankety, Ježiši Kriste, hen. Aj tam je Fortnite. Pekné, a Chuchel, Ježiš, čo si? Tak, kto si pamätá Chuchela? Ešte to je, Ježiši. Prosím, pozri si to. Počkaj, to on... Ne, robí tu Cinnamon, robil reakciu na moje video, není možné. Týpek, to je ten týpek, to je ten Steve, robí tu Cinnamon, to je robí tu Cinnamon. Počka, pozrieme si ho, to je robí tu Cinnamon, čo má na profile ešte? Dobre, celkom biele písmo na biele pozadie, to ti tlieskam. Čo mám? To nemôže, je to reál? Je to reál? Ja si ho nájdem, jak sa volá ten nový tu Cinnamon. Úsmev. To nie je možné. Čo si? Najznámejší slovenský TikToker reagoval na môj video. Chcem to nájsť. Skapen, keď to nás natočil. Môj TikTok vzor. No ukáž sa, on spamuje 300 TikTokov denne. Prosím, že to tam je, nie je fake. Hľadám, on strašne veľa toho pridáva. On furt iba kopíruje ostatní videá. Tu má kopec reakčný video. Je to tu. 24 tisíc, pozretí. Všetko má tak 700 tisíc, 14, 24 tisíc. Počkej. Zakašle. Robitussin. Áno. Robitussin. What the fuck? Ja som čakal aspoň nejaký ten trapný vtípek s koronou, ale ani to tam neprišlo. Anka, čo sa povie, keď niekto zakašle? Ešte druhé, ty ma počkaj. To je ten týpek, to je ten Steve, robí tu Cinnamon, to je robí tu Cinnamon. Počka, pozrieme si ho, to je robí tu Cinnamon. Čo má na profile ešte? Dobre, celkom biele písmo na biele pozadie, to ti tlieskam. Keď vidieš ani z toho, ja keď proste donesieš škrečkový nážrať, tak mi sa tvári proste, vidí proste tamto žrádlo, vidí nejak natrám tú pupavu, úplne vidieš ani, že čo si ty vidieš žrádlo, čo si dobre. Vidíte, že nie z toho. To sa teším. Robitussinman. Hej, Robitussinman. Spln sa mi senil práve, typeček na mňa reagoval. Odhodla som sa udelať Hitchovi outro. Toto je pekné. Toto je fajn. Toto vyzerá dobre. Toto je také jednoduché. To si splnil. Ale mám teraz favorita Dagona. Hrdlo, horálka. Ty veľa mňa stále bolia. Tuto tu ma bolí spodná čelusť. Neviem, či ste horálky. Aha, nikto nič meme. Pome na to. To nič. Tak ja najradšej. Ja prídem po 3 mesiacoch do školy. Prečo počujem tu boss music? Ja sa bolím. Čo to je? Čo to tu je? Čo je toto? Nechám, čo je to? Čo je to? Nechápem! Nechápem! Niečo pre Fiča? Riki takáta, sabadudavidovidovi 3, 2, 1, To nebudem robiť, fúj!
Outro prejivka, robil som aj jeden týždeň, už na mňa rastie nový ekosystém, bolo to veľmi náročné. Jo, tak to, ty si víťaz, toto chcem. Môj kamoš robil zemiakový džús, na strane zemiaky 20 kg. Chcem si urobiť zemiakový džús, to už duch som hlavne, že chcem natočiť 3 žutrek na zemiakový džús. No, nebudem strúhať 20 kg. 20 gramov, jože 20 kg som dement. Ale ja chcem robiť čistý 100% zemiakový džús, nejaké sračky. Presladené. No, chlapci, myslím, že týmto fanartom to môžem ukončiť, to už sme na spodku redi tu práve. Ďakujem za parádne príspevky, snáď sa vidíme ešte aj o týždeň. Ak sa páčilo, lajky, odberi zielačky, choďte na Reddit, dačo vy tam vytvorte, dajte followy a ďakujem, majte krásny deň, ľúbte sa aj výpku. Tak to letí motý. Tak to letí vtáčik. A však točil som to pol hodinu, to nie je zle, nie? To je celkom dozobrať si dobré remíky potom, nie? Čiže čo, pohodia boli, čo? Nie, čo sa furt stiažujem, ja som dement F9.